Milé dámy, vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si vysvetlíme základné ovládacie prvky systému Beauty CRM. Na vrchu obrazovky vidíme lištu s hlavnými modulmi systému, zákazníci, produkty, sklad, nákupné faktúry, inventúry a financie. V systéme sa môžeme stretnúť v podstate s dvomi typmi obrazoviek. Jedna obrazovka je typ zoznam, ako to vidíme napríklad tu, a druhý typ obrazovky je detail, takže máme tu napríklad detaily zákazníka a podobne. Z každej obrazovky, ktorá je typu zoznam, sa vieme odkliknúť na jej detail. Hej? Takže v tomto prípade napríklad si vyberiem nejakú kolekciu, kliknem a vidím detail, vidím, že to je balíček, ktorý obsahuje tieto produkty. Každé z tlačidiel, keď na ne podržíme myšou, neklikáme, len prídeme ako keby kurzorom na to tlačidlo, tak nám ponúkne nejakým spôsobom nápovedu. Tu vidíme obnoviť zoznam položiek, hľadať alebo pridať nový záznam. Podobne pri niektorých záznamoch máme ikonky. V tomto prípade vidíme, keďže sú to predajné objednávky, vidíme, že objednávka je zaplatená, takže máme okamžitý prehľad o tom, čo musíme riešiť. Pri produktoch tiež máme nejaké ikonky, opäť keď sme zvedaví, čo to znamená. Cena je zosynchronizovaná s cenníkom, alebo je to balíček produktov, alebo cena je iba približná. O týchto si porozprávame v ďalších videách, keď budeme preberať jednotlivé stránky do detailov. V niektorých prípadoch sa nám môže stať, že tieto tlačidlá nebudú prístupné, ako napríklad, keď idem do zákazníkov, vytvorím nového zákazníka, vidím, že nemôžem ho uložiť, a to preto, lebo mám chyby vo vyplnení tohto formulára. Chybu konkrétnu vidíme, jej popis, opäť keď prídeme na tú ikonku myšou, meno je povinné, keďže nemáme vyplnené žiadne meno zákazníka, alebo teda priezvisko je povinné, keď nemáme vyplnené žiadne priezvisko. Takže ja si tu dám Janko, Hráško a už to tlačidlo mám prístupné, takže môžem to uložiť a budem mať Janka Hráška ako zákazníka. V niektorých prípadoch, ako napríklad pri nákupných faktúrach, keď chceme pridať novú nákupnú faktúru, vidíme, že tlačidlo nemáme prístupné, tlačidlo nahrať súbor, a to preto, lebo sme ešte žiadny súbor nevybrali. Takže kliknem na vybrať súbor, zvolím si faktúru a vidím, že už môžem kliknúť na nahratie faktúry. Podobne pri financiách, opäť keď podržím, teda prídem myšou na niektorý z týchto stĺpcov, vidím detaily, celkové nákupy po zľave, celkové nákupy, celkový predaj, celkový zisk a jednotlivé tieto stĺpčeky si viem skrývať, takže ak nemám záujem o celkové nákupy, pretože by som chcel vidieť, že iba ako som na tom s predajmi, môžem si vypnúť celkové nákupy po zľave a v podstate vidím lepšie moje predaje a môj zisk, ako sa mi to správalo. To je v podstate všetko, čo sa týka ovládania systému. Ak by ste mali nejaké otázky alebo nejasnosti, kľudne napíšte do komentára tohto videa, na našu facebookovú stránku alebo e-mailom. Veľmi rád tieto nejasnosti v ďalšom videu vysvetlím. Ďakujem za váš čas a vidíme sa pri niektorom z ďalších videí.